svieti večné svetlo. A z povaly tam padá hviezdny prach. Prišli sme z akých tiem a z akých priestorov, s očami, so srdcom, hnevom i pokorou, s dedičstvom ľútosti a darom zabudnúť, ak smútok pridlho klopal na prázdnu hruď. S myšlienkou, ako vták, čo míle zalietne, so spánkom pod čelom a s pulzom na tepne, s tým taktom, bijúcim do múk i do slastí, pre čisté výšavy i pre dná priepastí, z lások i nelások, z viery i sklamaní, cez bôľov rodičiek tesklivé zábrany do dlaní bledých žien, ktoré sa ešte chveli prestáty, úzkosťou prestátou v najplnšom utrpení. Ako by tušil si z tých tiem, tak od neznáma, ona ti život dá a ty jej povieš, mama. Prišli sme do chvíle a chvíľa odletí. Milión náhod nám uteká v ústrety. O stĺpy vlastných srdc, jak brečtan, popneme sa. Prišli sme život žiť na zem a pod nebesá. Na dráhach širokých tak prosto stretneme sa, tak prosto zviažeme do jednej paraboly dve cesty, príliš osamelé, dvojitú ľudskú púť. A aby to, čo do nás zreje, samotou do nás bolí, muselo dodávna potichu odpadnúť, jak múdry pocestný, keď večer závoj spúšťa, spájame svoje sny a svoje teplé ústa. Len rúžu v prstoch mám, len fragment z tohto sviatku a v cívach vieru živú a v hrdle záhrosť svoj. Vie sa nápoj môj, jak vlákno v polovrátku o chvíli, ktorá bude raz všetkým radostná. Tá chvíľa stretne nás i našich dobrej vôle. O múdrosť žeravú tvrdo sa zápasí. Ale ja viem, že ostane jak chlieb na našom stole to rozhranie, to pozvanie zo samot púšte holej. Láska, čo ľuďom panuje, za náš stôl sadla sa. Raz až smrť vychrtlá na slovo siahne mi a ako údy Kristove bude mi lámať vetu, ešte si zaspievam pesničku na zemi. Tá pieseň posledná bude žalom o človeku. Vážený pán primátor mesta Rimavská Sobota, vážený pán prednosta okresného úradu v Rimavskej Sobote, vážené odbojárky, odbojári, vážení zástupcovia základných a stredných škôl, zástupcovia politických strán a spoločenských organizácií. Dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie
mene oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov privítal na slávnostnom akte kladenia vencov pri príležitosti 79. výročia oslobodenia nášho mesta ctenou armádou 2. ukrajinského frontu.